Milí diváci, začína ďalšie vysielanie našej pravidelnej relácie. Tentoraz som však trochu smutná. Áno, kvôli tomu, o čom v týchto dňoch hovorí úplne celý svet, kvôli koronavírusu sa zrušili všetky kultúrne podujatia, zábavné akcie, programy, stretnutia, oslavy. A s tým samozrejme súvisí aj to, že sme s kameramanmi nechodili na terény a nemohli sme tak pripraviť ten najaktuálnejší, svieži, nový obsah z diania v našej obci. Zavítali sme s kamerou len na faru a riaditeľ základnej školy Janko Havran prišiel k nám, aby nás informoval o tom, ako sa mimoriadny stav dotkol školstva. Ponúkneme vám aj jeden príspevok o deťoch a druhú časť seriálu Paničky. Tak na chvíľu zabudnime na obmedzenia a problémy a želám vám príjemné sledovanie. Ako som spomínala, s kamerou sme zavítali na faru. Veriaci boli zvedaví, či sa budú konať služby Božie, ako nová situácia ovplyvnila chod cirkevného života a na to všetko teraz odpovie evanjelický farár Igor Feldy. Bratia a sestry, srdečne vás pozdravujem a chcem vám povedať v týchto zvláštnych, smutných a komplikovaných okolnostiach, aby ste sa nebáli, že Pán Boh nás miluje aj teraz s nami. Prečítavam text na povzbudenie, ktorý napísal ešte v 16. storočí počas pandémie moru, čiernej smrti, náš reformátor Martin Luther. Budem prosiť Boha, aby nás milostivo ochránil. Budem vykurovať, aby som pomohol vyčistiť vzduch. Budem podávať lieky a brať ich. Budem sa vyhýbať miestam a osobám, kde moja prítomnosť nie je potrebná, aby som sa nenakazil a tým náhodou nespôsobil, že sa iní nakazia a tak im spôsobil smrť v dôsledku mojej nedbanlivosti. Ak si ma Boh chce vziať, on si ma určite nájde. Ja som urobil všetko, čo odo mňa očakáva a preto nie som zodpovedný. Ak ma blížny potrebuje, nebudem sa mu vyhýbať, pôjdem za ním. Všimni si, že toto je bohabojná viera, pretože nie je ani drzá, a bezohľadne hlúpa a ani nepokúša Boha. Takéto situácie v históriách aj mnoho horšie boli. V našom cirkevnom zbore podľa smerníc celej cirkvi našej máme nasledovné skutočnosti, ktoré chcem s vami podeliť. S ťažkým srdcom čítam text z biskupského úradu. V súlade s núdzovým stavom v štáte a po vzore ostatných evanjelických cirkví vo svete prinášame správy, úpravy pre naše cirkevné zbory. Služby Božie, rané modlitby a večierky odporúčame konať v štátne stanovenom počte do 50 ľudí, ktorí majú sedieť vzdialení od jeden druhého najmenej 1 meter. Ľudia starší ako 65 rokov sa ich podľa zákona nemajú zúčastniť. Večera Pánova sa nemá prisluhovať. Teda v našom cirkevnom zbore je rozhodnuté, že budeme konať iba hlavné služby Božie. Teda odpadávajú nám rané modlitby. Aj dnes sme boli na nich. Boli sme iba pán kantor, kostovnička a ja. Teda na základe smerníc a rozhodnutia správy nášho cirkevného zboru radné modlitby do zmene tohto stavu nebudú. Taktiež nebude biblická hodina. Zostávame na hlavných službách Božích, ktoré budú, ale treba brať do úvahy, ako sme počuli, toto varovanie, že starší od 65 rokov sa ich nesmú zúčastniť. Uvidíme, ako bude so službami Božími. Pod 2. Vyučovanie detí, konfirmantov, mládeže, iné aktivity s deťmi majú byť pozastavené dovtedy, pokým trvá zákaz vyučovania na školách. Konfirmácia sa má odložiť na obdobie, keď prejde núdzový stav. Počuli ste, ešte sa o tomto vyjadrovať veľa nebudeme, za teraz je núdzový stav, teda takto sa uvažuje aj v našom cirkevnom zbore. Posedenia pri zosnulom, ak štát ich vôbec dovolí, treba obmedziť na počet ľudí, aký dovolia štátne úrady. Radšej sugerujeme, aby posedenia neboli. Pohreby. Ak je väčší počet ako 50 osôb, sa majú konať na otvorenom, ak je možné iba za účasti najbližšej rodiny. Teda je vážna situácia, ak budeme mať pohreby, snažte sa naozaj len ten najužší kruh a stojte aspoň meter jeden od druhého.
Krsty a sobáše odporúčame odložiť. V prípade, že ak sa budú konať, treba v rámci stanoveného počtu ľudí a podľa podmienok hore uvedených. Teda krsty a sobáše tiež dáme na dobu neskoršie. Budeme sledovať situáciu, ktorá sa z hodiny na hodinu mení a dodržiavať všetky rozkazy štátnych úradov a vlastného svedomia. Nezabúdajme, že v cirkvi máme najstaršiu populáciu, ktorá je aj podľa rady odborníkov najohrozenejšia. Obmedzenia prinášame hlavne kvôli dobru pre nich. Pokoj s vami, Samuel Vrbovský, biskup našej cirkvi. Teda tohto sa budeme držať aj v našom cirkevnom zbore, ako aj v iných cirkevných zboroch. A budeme vás informovať či už cez televíziu, alebo aj cez rozhlas, ale aj cez Facebook stránku Slovenská evanjelická AV Cirkev Stará Pazova s vývojom situácie a tam vám budeme podávať aj duchovnú stravu, aby ste ľahšie zdolali toto smutné obdobie. Náš cirkevný zbor, keďže nie je to rané modlitby, dáva predsa možnosť pre tých, ktorí chcú a ktorí sú mladší ako 65 rokov, aby sa išli do kostola pomodliť. Teda okrem hlavných služieb Božích, ktoré za teraz sa zdá, že budú, kostol bude otvorený vo štvrtok od 9. do 12. hodiny. Len vás prosím, dodržiavajte sa mier vzdialenosti jeden od druhého a v krátkosti, ak potrebujete prísť do chrámu Božieho, prídite v tomto období, pomodlite sa a nech je Pán Boh s nami všetkými. Tesne pred vyhlásením mimoriadneho stavu deti veselo chodili do školy, do škôlky, spolu sa hrali a čas, kedy nechodili do školy, boli len víkendy. Kolegyňa Zdenka Kožíková sa vybrala medzi deti aj do domáceho prostredia, aj do školy a na všetkých mala rovnakú otázku. Ako deti trávia víkendy? Aj keď je momentálne situácia ohľadom izolácie úplne iná a musíme dodržiavať veľa rôznych nariadení, predsa len potešme sa pohľadom na milé, usmiate detské tváre. Na víkend sa sestry Lana a Lea Popovičové veľmi tešia, lebo ako nám prezradili pri jednej hre s kamarátmi, vtedy viac času trávia pri voľných aktivitách a s rodičmi, ktorých kvôli každodenným záväzkom, ako väčšina z nás, menej stretajú. Mám rada víkend za to, že môžem spať dlhšie, môžem hrať aj televízor, aj môžem hrať na kompiuteri igrice. Možno niekam aj odchádzaš, mimo Pazovy? Najčastejšie ideme s rodičmi do Nového Sadu aj Belehradu. Boli ste niekde v minulý víkend, alebo či plánujete tento? Boli sme minulý víkend v Novom Sade a neplánujeme tento, ale ja by som chcela ísť zase do Nového Sadu. Teším sa, aj hrám sa s barbikami, s Legom. Učím sa. Či možno niekedy niekam aj odcestuješ s rodičmi? Áno, odcestujem. Bola kedy do Belehradu, bola kedy na planine, tak sa šietame, keď je pekne. Aj... Máš viac času na hru s kamarátmi? Áno. Bola kedy mi dochádzajú kamarátky, tak sa hráme s barbikami. Barbiky najradšej máte? Áno. A napríklad, keď je teplo vonku, možno na bazén, alebo sa bicyklujete? Áno, ideme sa šetať. Aj bola kedy na bazén, keď je pekne. A čo je lepšie? Keď si v škole, alebo keď sú sobota a nedeľa? Nie, lepšie v škole. V škole je tiež zaujímavo, lebo sa okrem učiva žiaci medzi sebou aj kamarátia a mnohé z týchto školských priateľstiev pokračujú aj mimo školy. O tom sme sa presvedčili v rozhovore so žiakmi 3. 1. triedy školy Hrdinu Janka Čmelíka. Víkend sa sobota aj nedeľa. To sa dni, kde môžeme užívať aj nechodíme do školy. Môžeme oddychovať. Ty sa voláš? Sergej. Sergej, povedz mi, a oddychuješ na aký spôsob? Sa hráš, čítaš, alebo čo robíš? Ja stajme doma v sobotu ráno, ja urobím domácu, pak môžem celý víkend byť slobodný. Voľakedy ideme do Vinici cez nedeľu a voľakedy
Na socko vodi do parku mnja i mojho mladšího brata Andreja, a i tam nas vodi do hračkarni. Vikend trávim obyčajne, že mi príde voľaký priateľ na hranie, alebo ja idem voľakomu. Hráme sa vonku alebo vnútri. Predpokladám, že v zime vnútri, alebo niekedy aj vyjdete von? Áno, tak. Niekedy odídete aj mimo Pazovi, či nie? Ako kedy. A chceš, keď je víkend? Ľúbim. Čo pre teba znamená víkend? Či sa tešíš na tie dni a čo robíš? Áno, teším sa. Keď je víkend, urobím si domácu, stajme ráno alebo po obede, hrám sa s bratom, chodievam na tréninge a chodievam aj mojho brata Janka hľadiť na zápas. Tak máš celý víkend potom veľa aktivít. Áno. Andrea, teda víkend rýchlo príde a čo budeš robiť? Ja veľa kedy idem do vinohradu a potom tam idem veľa kedy aj s kamarátkou. A čo robíš vo vinohrade? Hrám sa s ňou a ideme na prechádzku a ideme na Dunaj. A super, a ako je tam? Pekne, všade je príroda. Čo budeme robiť, keď príde víkend? Ja najčastejšie oddychujem. Keď prídem zo školy, urobím domácu a na sobotu, alebo idem do vinohradu, na vinicu, alebo a na nedeľu i moji ocko alebo mama ma idú hľadiť, ako hram zápas. Super, a čo trénuješ? Futbal. To každý víkend potom musíš hrať? Áno, po každú nedeľu. Je to ťažko? Nie. A voláš sa? David. Máš na tričku loptu, znamená to, že si aj ty futbalista? Áno. A kedy a ako ty trénuješ? Aj cez víkend? Áno, ja trénujem aj cez víkend, aj cez sobotu. A čo robíš vlastne, keď príde víkend? Máš času na oddych vedľa toho futbalu? Mám jeden alebo dva, tri dni. Aj potom, keď príde tento, onak trénujem, potom musím ísť, a keď som chorý, potom nie. Ale keď si zdravý a keď je sobota, nedeľa, máš čas aj na kamarátov, uverím. Áno. A voláš sa? Zvonimir. Tak Leona, čo potom? S týmito kamarátkami sa niekedy hrávaš aj cez víkend, alebo máš inú spoločnosť a iné pobavenie? Cez sobotu a nedeľu sa rada hrám s Kristínou. Ona mi je suseda. Pomáham mame riadiť. Prvo urobím domácu, aby som nemala nič pozdejšie, aby som sa mohla hrať. A rada sa hrám so sestrou vonku. Tak super. A niekedy možno odíde niekto aj do kina mimo Pazovi, alebo či nie? Áno. Rodičia ma odvezú aj u babe. Tam niekedy aj prespím. Do Belehradu. Vy dve sa hrávate spolu, ak som dobre pochopila, ty si Kristýna? No. Okrem toho, že sa hrávaš s tvojou kamarátkou a susedkou, čo ešte robíš cez víkend? Voľa kedy chodieva malenie sa hrať s ňou, alebo hladkáme zajac. Je krásne, domáce zvieratka, potom miláčikov. Áno. A príde sobota, nedeľa, dosť je tu času, verím, na hru. Či možno niekedy odídeš aj mimo Pazovi v nejaký shopping alebo niečo, čo je teraz moderné? Povoľa, keď odídem do Slankamenských vinohradoch, tam sa hrávam. Ako je v Slankamenských vinohradoch? Pekne. Víkend je teda na to, aby si všetci odýchli od povinností, ktoré majú v priebehu týždňa. V zimnom období sa viac času trávi vnútri, no pekné počasie už všetkých láka von. Aj v ďalších minútach budeme myslieť na deti, ale hovoriť bude riaditeľ školy. V prvom momente sa rodičia iste zľakli, ako sa budú deti doma učiť, podľa čoho, kedy, s kým, a plnú hlavu otázok a pocit neistoty som mala aj ja sama. No postupne, deň po dni sa situácia kryštalizuje a o aktuálnom stave v školstve nás bude informovať Janko Havran, riaditeľ základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Dobrý deň najprv prajem všetkým divákom, všetkým žiakom, rodičom, učiteľom aj vôbec celej spoločnosti. Nachádzame sa 2-3 dní pred samým začiatkom vysielania vyučovacích hodín po slovensky.
tie prípravy sa práve uskutočňujú, práve sa nahrávajú hodiny po slovensky, nahrávajú sa v Starej Pazove a nahrávajú sa taktiež aj v Banskom Petrovci. Čo sa týka samých učiteľov, ktorí sa zúčastňujú, tu koordinuje Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, ktorá na nejaký spôsob určovala aj prostredie, kde sa bude nahrávať, aj televízie, ktoré budú nahrávať, aj učitelia, ktorí sa priamo zúčastnia v celom tomto procese. A ja môžem povedať, že sme naozaj pyšní aj na našu staropazovskú televíziu, ktorá sa priamo zúčastňuje v tomto nahrávaní, ale najviac je na našich učiteľov, ktorí sú tu spolu s vami aj ktorí budete môcť sledovať behom nasledovných týždňov. U nás v škole sa zúčastňujú prednášatelia dejepisu, prednášatelia zemepisu, aj prednášateľka triednej výuky, ide o Jaroslava Miklovica, Ľubušku Simendičovu, aj Lidiu Gedeľovskú. Čo sa týka samých termínov vysielania, závisí to od televízií, ktoré budete mať v možnosti sledovať. Na webovej stránke našej školy, na webovej stránke Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny a na rozličné iné spôsoby žiaci našej školy, rodiči a učitelia budú mať úplne informácie, kedy už to všetko budeme môcť sledovať. Chcem len vám povedať, že už v pondelok budú prebiehať vysielania z matematiky aj z biológie. Asi je to na Petrovskej televízii je to od 15. až do 17. hodine. A ako to bude na ostatných televíziách, televízia Stará Pazova, televízia Kovačica, radiotelevízia Vojvodina, to už budeme mať presnejšie informácie pravdepodobne už zajtra. Vážení rodičia, vážení žiaci, chcel by som zdôrazniť, že tieto nahraté vysielania vyučovacích hodín sú iba jednou zo zložiek v celom spektre žiaľkového vyučovania. Okrem týchto hodín, ktoré budete môcť sledovať, máte možnosť, vlastne už naši učitelia aj učitelia v celom Srbsku pracujú na rozličné spôsoby, aj vyučujú svojich žiakov, aj im dávajú domáce úlohy, aj budú kontrolovať všetko to, čo je naučené, aj prostredníctvom rozličných platforiem, aj cez Viber, aj cez SMS odkazy, takšiž je tu YouTube, aj rozličné formy toho vyučovania sú vám v dispozícii, takže ja by som vlastne apeloval na vás, aby ste využili všetky tie možnosti, ktoré máte, aby ste už teraz, keď ste doma, keď nemáte možnosť prichádzať do školy, ako vy, tak aj vaši učitelia, aby ste využili, aby ste boli svedomití, aby ste boli takí právi, pilní žiaci, aby ste spolupracovali, aby ste sa učili. Taktiež apelujeme na vašich rodičov, aby vám zvlášť tým mladším žiakom, aby vám pomáhali pri tej práci, a týmto starším verím, že oni už to aj sami budú môcť. Taktiež by som apeloval na vás, vážení žiaci, aby ste počúvali odkazy vlády Republiky Srbska, aby ste zostali doma, aby ste nevychádzali na ulice, aby ste dbali o sebe a aby ste jednoducho tento čas využili na toto zdokonaľovanie. Sú prostredia v celom svete, ktoré nemajú možnosť priameho vyučovania, kde sú žiaci častokrát veľmi desiatky kilometrov vzdialení od svojich škôl, nemôžu ísť do škôl, takže takýto spôsob vyučovania im je jediný, oni sú zvyknutí na ten spôsob vyučovania, takže apelujem na vás, aby ste aj vy toto využili. Z Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny sme dostali čerstvé informácie týkajúce sa spustenia výukového programu v slovenskom jazyku pre žiakov základných škôl. Vysielanie, ktoré v mimoriadnej situácii natočili naši učitelia z Vojvodiny, sa bude vysielať na RTV2 a TV Petrovec, a to od pondelka 23. marca. Na RTV2 bude slovenský jazyk od 7.45 do 9.45 a na TV Petrovec sa budú vysielať ďalšie predmety. Rozvrh vysielania si môžete nájsť na stránke Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny rada.org.rs.
Pre stredoškolákov sa plánujú vysielať po slovensky filmy, ktoré sú súčasťou lektúry. V minulej časti ste mali možnosť pozrieť si prvý diel seriálu o paničkách. Ide o výnimočnú slávnosť, ktorá sa v Starej Pazove dodržuje mnohé roky a má obrovský význam aj z hľadiska zachovávania obyčajov tradícií, aj z hľadiska kultúrneho spoločenského. Tentoraz vás pozývame pozrieť si druhú časť seriálu. Aj v období po druhej svetovej vojne v jednotlivých rokoch bolo veľmi málo alebo ani nebolo vidieť skupiny paničiek na Kvetnú nedeľu. V 90. rokoch, keď sa cíti potreba národného pozdvihnutia, tak sa postupne znovu začali objavovať paničky a v súčasnosti ich je čoraz viac. Odborníci zasvedčení do problematiky sa venovali tejto tematike každý zo svojho uhla, síce sa mnohí vo svojich prejavoch aj prelínali, skúmajúc dejiny, pôvod sviatkov a ich dnešnú podobu, ktorá nie je rovnaká na všetkých lokalitách, k čomu prispelo sťahovanie, ale aj miesta a kultúry, s ktorými sa pôvodné stretalo. Predsa jarné sviatky sú symbolom nového života. Kvetná nedeľa je začiatkom veľkonočného týždňa. Celá Veľká noc je jedným veľkým obdobím prechodu. Prechodu od starého zlého, od zimy, k novému mladému. Preto sa uctieva zeleň, preto sa svetia vetvičky, hlavne u rímskokatolického obyvateľstva. A preto sú jedlá s magickou ochrannou a prosperitnou funkciou. Preto sú tam veľkonočné vajíčka, preto je tam zeleň, preto sú tam zajačky, preto sú tam také atribúty, ktoré súvisia s perspektívou, s prosperitou, s mladosťou, plodnosťou. Bohoslúžby v krojoch súvisia s tým, bohoslúžby v krojoch súvisia aj paničky, aj všetky obyčajové tradície súvisia s tým obdobím prechodu, lebo máme nové pekné. Staropazovský farár Igor Feldy podporil snahu zaradiť paničky do kultúrneho nehmotného dedičstva v Srbsku. V našom dolnozemskom, slovenskom, evanjelickom, staropazovskom kontexte tá ľudová tradícia s náboženskou sa doplňa a viaže sa jedna s druhou ako ruka v ruke podľa známeho Kolárovho výroku. Aj keď pri christianizácii Slovanov, aj dnes teda nás Slovákov, aj pri reformácii podľa nás evanjelikov v tom navrátení k pôvodnému kresťanstvu mnohé pohanské praktiky boli zamietnuté, predsa sa v našom kontexte zachovali aj niektoré relikty, ktoré buď boli tolerované, nebrali sa doslovne nábožensky, alebo sa z nich urobilo zlúčenie s kresťanskou tradíciou a aj preto sú nám dnes veľmi zaujímavé pri skúmaní. Do prvej kategórie by sme napríklad mohli zaradiť podľa slov tu prítomného profesora Jaroslava Miklovica v staropazovskej televíznej relácii S vami a pre vás zo 7. apríla tohto roku spaľovanie moreny a hádzanie do potoka za dedinu, ktorá sa v Starej Pazove zachovala do 30. rokov minulého storočia. Do druhej kategórie zlúčenie reliktov z predkresťanského obdobia do kresťanských prvkov by sme mohli zaradiť jedinečne zachovanú tradíciu kvetnonedeľných paničiek v Starej Pazove a pridám to aj v Slankamenských vinohradoch. V nedeľu som bol v kostole tam slúžiť a povedali, že na nedeľu kvetnú pani kostovnička nemôže prísť do kostola, lebo má auto dobre a bude rozvážať paničky po celých brehách,
Teda paničky sú i nie iba v Starej Pazove zachované v Slankamenských vinohradoch. Farár Feldy priblížil historický výskum paničiek v Starej Pazove, ale aj v Selenči, odkiaľ sa pôvodne najväčší počet Slovákov sem prisťahoval, a hovoril o tom, ako paničky súvisia s kvetnou nedeľou, čiže kresťanským kontextom. Na základe rozhovoru s našimi staršími spoluobčanmi, ako aj z príspevku už spomenutého katechetu Karla Lilgeho, autora monografie Stará Pazova, dozvedáme sa, že tradícia kyselice a paničiek tu bola prítomná, odkedy Slováci do Pazovy prišli. Ja zacitujem z Lilgeho. Kvetná nedeľa, dievky si po obede urobia bábku na papek, oblečujú a nosia ju šorom a spievajú Távo, kyseľ, távo. Z detí sa jedno oblečie na mladú a s košiarom idú, tancujú a spievajú Kvetná nedeľa, kde si kľúče podiela. Deťom dajú vajci a tak idú z domu do domu. To sme už počuli. Pani Katerína Forgáčová, narodená v roku 1938, vedúca oltárneho krúžku Žien pri Slovenskom evanjelickom cirkevnom zbore, si spomína, že aj ona ako dieťa chodievala po dedine s košiarikom v ruke s jej kamarátkami. Jedna z nich bola vyobliekaná ako mladá nevesta, i keď bola dieťa. Z toho môžeme vyvodiť pomenovanie paničky, teda mladé panny, mladé dievčatka. Hovorila, že sa to vždy dialo na kvetnú nedeľu a v tom videla súvisť s biblickým naratívom kvetnej nedele, keď Jeruzalemčania vítali pána Ježiša Krista pri vstupe do Jeruzalema, v ktorom sa biblické veľkonočné udalosti udiali. Zaujímavá je, milí prítomní, jej konštatácia, že do košíka tieto deti obdarované boli len vajíčkami, a to nevarenými, ktoré sa potom mohli použiť na farbenie pre Veľkú noc. Len tak mimochodom uvediem, že pani Forgáčová si dobre pamätá na takéto návštevy v 40. rokoch minulého storočia, keď jej skupina vošla aj vchádzala do budovy vtedajšej Staropazovskej banky cez cestu Starej Fary, kde navštevovali Annu alebo Hanu Hurbanovú, sekretárku tejto slovenskej banky, náš sesternicu staropazovského farára Vladimíra Konštantína Hurbana a vnúčku doktora Jozefa Miloslava Hurbana, ktorej otec Konštantín Hurban, teda brat pazovského farára Vladimíra Hurbana, dúfam, že to sledujete, bol tu na organizátor finančnej inštitúcie, ktorá pod priamým, neskôr nepriamým dozorom cirkevného zboru pomáhala tunajším pracovitým a šporovitým Slovákom pri finančnom zmáhaní sa a v obrane od úžerníkov. Teda aj vnúčka doktora Jozefa Miloslava Hurbana rada obdarila paničky pazovské vajíčkami. Je zaujímavé aj konštatovanie pani Forgáčovej, že paničky nechodili tak ako dnes do kostola, ale len po rodinách a známych. V rokoch pôsobenia pána farára seniora Srienského, magistra Pavla Andrášika, keď sa matičné a cirkevné pôsobenie v značnej miere začalo prelíňať, začala sa aj tradícia príchodu paničiek do kostola. Po službách v kostole skupiny paničiek sa pred kostolom púšťali do tanca a spievali známu tradičnú pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, ale v najnovšej dobe najprv vojdu do chrámu Božieho. Túto tradíciu dodnes pestujeme s tým, že sme pridali do kvetnonedeľných pašiových služieb Božích i vstup, v ktorom prítomným deťom, teda paničkám, porozprávam o obsahu kresťanského sviatku kvetnej nedele. Teda o Ježišovom slávnostnom vstupe do Jeruzalema. Je viacero verzií. Chcete, aby som prečítal? Dáte mi trošku viacej času ako pani Forgáčová? Tak to hovorí. Vraj, kvetná nedeľa, kde si kľúče podela. Tadala som, tadala svetýmu Ďurovi, svetý Ďuro, stávaj, kľúče odmykávaj, navaríme, navaríme červeného vína, opijeme, opijeme Richtárovho syna, ak nebude piti, budeme ho biti, s korbáčom poriti. Dievkina krása, vrkoč, zátvorke vlasy, tak napísala, má do pása, obdarujte, obdarujte túto našu nevestičku, pôjdeme s ňou do jarmočku, kúpime jej šňurvočku zelenú, červenú na tú našu kvetnú nedeľu. Malý haj, veľký haj a ty pani gazdinka vajko daj, ni len jedno, ale dve, s tým ti malo odbudne.
Je tak, ženy? Pre zaujímavosť prinášam aj svedectvo pani dozorkyne Slovenského cirkevného evanjelického zboru zo Solian, Chorvátsko, z miesta pôsobenia mojej manželky, magistri Svetlany Voničovej-Feldiovej, pani Zuzky alebo Zuzany Pravdovej, rodenej Súdiovej, narodenej v roku 1952, ktorá je pôvodne zo Selenče a spomína si, že keďže v ich rodine mali strica Ďura, tak aj paničky do jeho, teda aj ona, chodievali na kvetnú nedeľu a spievali tú istú pieseň, ktorá sa spieva v Pazove. Presnejšie vedela si spomenúť iba verš alebo trošku viacej. Podobne si ju vedeli spomenúť aj Selenčaky, evanieličky, pani Mária Kováčová, narodená v 56. a pani Mara Kováčová, narodená v 1935. roku, ktoré mi hovorili, že od svojich starých počuli o tradícii paničiek v Selenči, tiež poznali prvé verše, ako aj melódiu piesne Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, a myslia si, že táto tradícia v Selenči zanikla na začiatku 20. storočia, pravdepodobne medzivojnovom období. Selenský farár Vladimír Vereš, ktorý neskôr pôsobil v Pazove ako senior Srienský, tu Pazove pôsobil, ale tam nebol senior Srienský, keď písal článok Zvyky a obyčaje evanjelikov v Selenči, aj toto napísal, zacitujem, Zvyky a obyčaje evanjelikov v Selenči z monografie Selenča 1758-98. Na kvetnú nedeľu sa niesla kyseľka, tri dievčatá urobili bábku a šli s ňou po dedine. Jedno nieslo kyseľku a ostatné dve košíky. Do nich im dedinčania dávali vajcia. Dievčatá spievali Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, v podstate identické ako aj Lilge. Na základe rozhovoru s dlhoročným predsedom cirkevnej rady rímskokatolíckej farnosti v Selenči, šéf redaktorom ich cirkevného časopisu, pánom Štefanom Duranzim, tradícia obliekania detí do sviatočných krojov a návšteva kostola je dnes živá v katolíckej Selenči, ale sa viaže ku procesii pohlavnej omši, keď sa ide okolo kostola a pripomína sa Ježišov vstup do Jeruzalema. Pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, nepoznal ani nemá poznatky o tom, že by ich starí to spievali, alebo že by tradícia paničiek podobná tej dne živej Pazove niekedy existovala medzi katolíkmi Slovákmi. Bolo zaujímavé jeho konštatovanie, že to pomenovanie paničky v ich katolickom kontexte sa dožíva ako pejoratívne, teda na hranici s pohrdavým. Bolo to pre mňa prekvapením, že v slovenskom katolickom kontexte podľa pána Duranziho o tejto tradícii nevedia, aj keď by to malo byť ešte podrobnejšie preskúmané, čo sa katolíckej Selenče týka. A z toho dôvodu mi je to zaujímavé, že v piesni Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, je prítomné pre evanjelické ucho zvláštne spojenie svätému Ďurovi, čo by mohlo dokazovať, že národnej tradícii a evanjelických staropazovských Slovákov sa toto zachovalo ešte z predreformačných čias a paradoxne u katolických selenských Slovákov sa zabudla alebo celkom modifikovala do čisto kresťansko-katolického kontextu. V iných teda vojvodinských prostrediach, čo sme mali možnosť počuť, že kyselica, kysel, tak teda namiesto Kvetná nedeľa sa spievalo kyselica kysela, kde si kľúče podela, a toto bola personifikácia kyslej polievky, ktorá sa v tom pôstnom období konzumovala. Nasleduje motív vítania jary a jarného oživania prírody spojený s kultom svätého Juraja, a potom opojenie pivom, ktoré malo symbolizovať radosť z budúcej novej úrody. V staršom type staropazovských paničiek je celok Dievkina krása, vlasy ma do pása, obdarujte túto našu nevestičku, pôjdeme s ňou do jarmočku, kúpime jej šňúročku, červenú, zelenú na tú našu kvetnú nedeľu. Napríklad s touto časťou tohto textu som sa nikde nestretla, ani v iných tých dedinách, ktoré som už spomínala, že kde tento zvyk podobný bol. Toto napríklad jedine v Starej Pazove, ale už súčasné deti túto časť z paničiek vynechávajú. Ja som sa s týmto stretla ešte teda pred 10 rokmi, keď sme pripravovali
v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov knihu Slováci Srbsku z aspektu kultúry a vtedy vlastne som zapísala ešte s touto časťou, takže tiež tu máme aj profesorka Anna Mariťová vo svojom príspevku tiež zapísala s týmto celkom celý ten text. Ten text by mal poukázať na dievkinu krásu a symbolizovať plodnosť. V závere textu je žiadosť o odmenu vajíčkom, ktoré je súčasťou tradičného veľkonočného jedla a symbolom nového života, znamená novú životnú silu, narodenie a nesmrteľnosť. Pôvodná magická funkcia, ktorú tieto slová mali, teda vyprevádzanie zimy a vítanie jary, či zahnanie chorôb, sa zo zvyku paničke vytratila a premenila sa na pohybovú, koledovú detskú hru, ktorá má za cieľ pobaviť deti a priniesť im materiálnu odmenu. Na záver nesmie chýbať hrad Prepevný, v ktorom budeme v príhovore evanjelického farára Igora Feldyho okrem iného počuť aj slová útechy a povzbudenia. V tomto ťažkom stave, ktorý prežíva celý národ, je priam ako balzam na dušu, keď stretneme človeka usmiatého, optimistického, ktorý nám dodá radosť a pri ktorom nám zrazu sa ľahšie dýcha. Takých ľudí nie je veľmi veľa, preto buďme vďační za každého jedného človeka, ktorý má ten dar potešiť a rozveseliť nás aj v tomto šialenom stave zvaným jedným slovom korona. Skôr ako sa vám prihovorí pán farár Igor Feldy, dovoľte, aby som vám z mobilu, z aplikácie Viber prečítala nádherné myšlienky a keď som to prečítala prvýkrát, ostala som v tichom zamyslení a v úplnom súhlase. Ľudstvo dostalo presne takú chorobu, ako potrebovalo. Prestávali sme si vážiť zdravie a preto sme dostali takú chorobu, aby sme si uvedomili, že na ňom záleží úplne najviac. Prestávali sme si vážiť prírodu a preto sme dostali takú chorobu, aby pobyt v nej bol pre nás taký vzácny. Prestali sme vedieť fungovať v rodinách a preto nás táto choroba zavrela do našich domovov, aby sme ako rodina sa naučili opäť fungovať. Prestávali sme si vážiť starých a chorých a preto sme dostali túto chorobu, aby sme si pripomenuli, akí sú zraniteľní. Prestávali sme si vážiť zdravotníkov a lekárnikov, aby sme zistili, akí sú nepostrádateľní. Prestávali sme mať úctu voči učiteľom a preto nám táto choroba zavrela školy, aby si to rodičia mohli sami vyskúšať. Mysleli sme, že si môžeme kúpiť všetko a kedykoľvek môžeme byť s kýmkoľvek, kdekoľvek chceme, a preto sme dostali túto chorobu, aby sme si uvedomili, že to všetko nie je samozrejmosť. Mamona nás opantala, voľný čas sme trávili v nákupných centrách, preto nám ich táto choroba zavrela, aby sme pochopili, že šťastie si nemôžeme kúpiť. Zamerali sme veľa pozornosti na náš vzhľad a výzor a porovnávali sa, preto nám táto choroba zakryla tváre, aby sme pochopili, že tam netkvie naša krása. Mysleli sme si, že sme páni na tejto zemi a preto sme dostali túto chorobu, aby nás niečo miniatúrne, čo ani nevidno, dokázalo skrotiť, dať nám príručku a trochu pokory. Táto choroba nám veľa berie, ale zároveň nám dáva možnosť sa toho tak strašne veľa naučiť a pochopiť, čo je v živote najdôležitejšie. Dostali sme chorobu ušitú ako na mieru. Asi sme ju ako ľudstvo naozaj potrebovali. Prepevný je Pán Boh náš, zbroj výborná i síla. Z každej núdze vytrhne nás, ak by nás zachvátila. Veď starý milí naši diváci, aj do tejto situácii, v ktorej sa nachádzame, ktorá nie je na hranie, ale ktorá je vážna, ale predsa aj v tejto situácii musíme dôverovať v Pána Boha a počúvať rady tých, ktorí sa vyznajú pre takéto pandemické situácie. Dovoľte mi, aby som sa vám prihovoril aj Božím slovom,
a to z Matúšovho evanjelia z kapitoly 28, kde Pán Ježiš nám dal takéto zasľúbenie, keď odchádzal z tejto zeme. Dá nám je všetká moc na nebi a na zemi. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiac ich meno Otca, Syna i Ducha Svätého a učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. A tiež vás chcem pozdraviť ešte jedným citátom, a tentoraz zo Starej zmluvy, z knihy Kazateľ z 3. kapitoly, kde okrem iného čítame: všetko má svoj čas. Každá chvíľa pod nebom má svoj čas. Je čas objímať sa a je čas aj vyhýbať sa objímaniu. Bratia a sestry, počuli sme v našich biblických textoch, že u Pána Ježiša Krista, u nášho Boha, je všetká moc aj na nebi, aj na zemi. Aj keď Pán Boh dopustí na nás situácie a okolnosti, aké sú teraz, v akých sa teraz nachádzame, faktom je, že tých, ktorí dôverujú v Neho, ktorí Ho poznajú, ktorí s ním denne majú spoločenstvo, On nikdy neopúšťa. Táto tichá pôstna doba nás vedie k tomu, aby sme nielen umývali si svoje ruky a svoje tela, ale najmä, aby sme sa cez pokánie zmierili s Pánom Bohom, uvedomili si, že Pán Ježiš zomrel našu smrť, že Jeho krv tiekla na dreve kríža, aby nás obmila od všetkých našich vedomých a nevedomých hriechov, aby sme v dôvere v Neho získali nový život, pokoj a istotu, že čokoľvek do našich životov príde, On je s nami, On nás neopustí a On nás cez to prevedie. Druhá vec, ktorú sme počuli v tomto slove, je, že my kresťania aj uprostred takejto pandemickej situácie by sme mali zachovať vo svojom srdci pokoj a tento pokoj šíriť ďalej. Túto radosnú zvesť, že aj uprostred súženia, aj uprostred trápenia, uprostred aj chorôb, ak prídu, máme Pána Boha, ktorý je pri nás a ktorý nám dá síly cez to prejsť a má pre nás iba dobrú budúcnosť. Ďalej sme povolaní šíriť túto správu aj iným ľuďom, lebo ona je správa radosná aj uprostred smutných okolností. A to, čo je, hádam, veľmi tiež dôležité v tomto našom texte z Matúša 28, je to Ježišovo zasľúbenie, ktorý nám hovorí: ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Aj v dňoch radosných, aj v dňoch, keď nám sa všetko darilo, hádam, sme vedeli Pánu Bohu za to sa poďakovať. Ak sme nevedeli, tak si pýtajme za to odpustenie. Ale aj v dňoch smutných, aj v dňoch strachu, aj v dňoch neistých, Pán Ježiš Kristus je s nami mocou svojho Ducha Svätého. A preto verím, že ľahšie zdoláte aj túto situáciu, keď mnohí, najmä vy starší, budete musieť zostať vo svojich domácnostiach, že budete si čítať Božie slovo, žálmy, novú zmluvu, že budete počúvať kázne cez internet, cez televíziu, že budete sa modliť, aby Pán Boh zastavil túto hrôzu, v ktorej sa nachádzame. O tom nám hovorí aj starozmluvný text, že všetko má svoj čas. Ak teraz prišiel čas taký, že nesmieme byť blízko jeden druhému, že sa nesmieme dotýkať, objímať, tak sa toho držme. Hoci by sme aj možno to vnímali akoby ťažko, lebo chceme našich drahých poboskať, objímať, ale Božie slovo nám tiež hovorí, je čas, keď treba sa vyhýbať objímaniu. A teraz je ten čas. Objímať po slovensky znamená zagrliť voľakoho. Dodržiavajme sa všetkých pravidiel, ktoré nám predpisuje veda, teda nielen zákony, ale najmä tí, ktorí sa rozumejú do takýchto situácií zo strany medicíny. Všetky štátne úpravy sa musíme držať, aby sme zabránili, aby sa nestalo to, čo sa v niektorých krajinách stalo, ako napríklad v Taliansku, kde tisíce ľudí sa stali
terčom tohto vírusu a ochoreli. To nie je dobre, preto musíme naozaj počúvať to, čo nám radia, najmä cez médiá, toho sa presne držať. Tak robíme aj my tu na v cirkvi. A cirkev poznala aj o mnoho horšie časy, keď sme s Božou pomocou to všetko zdolali. Najmä aj tu na v Starej Pazove si môžeme spomenúť na choleru, keď okolo 1500 ľudí zomrelo. A to bolo niečo strašné. Modlíme sa, aby hrôza, aby to zlé prešlo, aby Pán Boh bol s nami. Aby sme sa k nemu aj my navrátili celým našim srdcom. Aby sme žili život tichý, šťastný, skromný, pobožný. A aby sme sa tešili nádejou a budúcnosťou, ktorú Pán Boh pre nás chystá. A k záveru dovoľte mi, aby som vám prečítal jeden text, ktorý bol napísaný ešte v 16. storočí. A to zo strany nášho reformátora Martina Lutera, keď bola pandémia moru, takzvanej čiernej smrti. Ešte vtedy Martin Luther toto napísal a sú to, verím, múdre rady aj pre nás dnes do situácie, v ktorej sa my nachádzame. Budem prosiť Pána Boha, aby nás milostivo ochránil. Potom budem vykurovať, aby som pomohol vyčistiť vzduch. Budem podávať lieky a brať ich. Budem sa vyhýbať miestam a osobám, kde moja prítomnosť nie je potrebná, aby som sa nenakazil a tým náhodou nespôsobil, že sa iní nakazia a tak im spôsobil smrť v dôsledku mojej nedbanlivosti. Ak si ma Pán Boh chce vziať, On si ma určite nájde. Ja som urobil všetko, čo sa odo mňa očakáva, a preto nie som za iné zodpovedný. Ak má však môj blížny potrebuje, nebudem sa mu vyhýbať. Všimni si, že je toto bohabojná viera, pretože nie je ani drzá a bezohľadne hlúpa, ani nepokúša Pána Boha. Teda nachádzame sa v výnimočnom stave. Za zvláštnych okolností, preto sa držme všetkých tých rád, ktoré dostávame z médií, ale nezostávajme sami nikdy, lebo Pán Ježiš je vždy s nami, keď v Neho svojim srdcom dúfame, keď sme spojení cez čítanie Božieho slova, cez pesničky v spevníku, cez modlitby, cez vieru, ktorá všetko porúča Pánu Bohu a cez pokoj, ktorý nám Pán Ježiš aj do tejto situácii chce dať. A nech tento pokoj teraz príde do srdc všetkých vás, ktorí pozeráte aj túto reláciu. Pán Boh nech je s nami všetkými. Amen. Diváci, toľko sme teda pripravili na dnes. Verím, že postupom času, keď si viac navykneme na nové nevyhnutné podmienky, ktoré nariadila vláda, pretože sa hovorí, že človek si navykne aj na železnú košeľu, takže nám všetkým potom bude ľahšie. Verím, že vírus bude slabnúť, až sa onedlho vytratí kam si do zabudnutia. A že správy, aj naša relácia s vami a pre vás, budú opäť plné pestrých, veselých príspevkov o tom, čo sa u nás deje. O týždeň vás privíta kolegyňa Zdenka Kožíková. Dovtedy sa majte pekne, hlavu hore a jeden úsmev prosím.